Dobrý deň, počúvate Medcast News, sumár najdôležitejších informácií zo slovenského zdravotníctva za uplynulý týždeň vo forme krátkeho podcastu. V Medcast News za uplynulý týždeň sa okrem iného dozviete: zaočkovať sa proti ochoreniu COVID-19 by sa dalo 37% Slovákov. Najvyššie ocenenie nemocnica roka 2020 v kategórii štátnych univerzitných a fakultných nemocníc získala fakultná nemocnica s poliklinikou FD Roosevelta Banská Bystrica. Súčasná vláda Igora Matoviča v úplnej tajnosti likviduje pojem praktická sestra. Od januára musia zamestnávatelia komunikovať so zdravotnou poisťovňou len elektronicky. Výkazy preddavkov na poistné, oznámenie o vzniku, zmene, zániku platiteľa poistného a oznámenie zamestnávateľa o poistencoch pri zmene platiteľa poistného tak bude ponovom možné zasielať zdravotnej poisťovni výlučne elektronicky. Takáto forma komunikácie so zdravotnou poisťovňou je možná už aj dnes. Od 1. januára 2021 však bude povinná pre všetkých zamestnávateľov. Informoval o tom hovorca Všeobecnej zdravotnej poisťovne Matej Neumann. Každý 5. pacient, ktorý sa dostane do nemocnice s ochorením COVID-19, ochoreniu podľahne. Pacienti sa pritom často nakazia v nemocniciach či zariadeniach pre seniorov. Po rokovaní pandemickej komisie vlády to uviedol minister zdravotníctva Marek Krajčí. Ako povedal, k aktuálnej pandemickej situácii stále stúpajú počty úmrtí pacientov nakazených koronavírusom. Každý deň v nemocniciach zomiera takmer 35 ľudí. Úmrtia hospitalizovaných pacientov s ochorením COVID-19 podľa ministra hovoria o tom, že do nemocníc sa dostávajú starší, imobilní pacienti či pacienti s chronickými ochoreniami. Dodal tiež, že percento postihnutých nad 65 rokov z celej populácie postihnutej koronavírusom je vyššie ako býva zvykom, aj preto celkové počty pacientov v nemocniciach rastú. Situácia v nich sa postupne zhoršuje, kapacity lôžok však podľa ministra zdravotníctva stále sú. Za posledný týždeň pribudlo približne 300 pacientov s ochorením COVID-19. Stúpa aj percento zdravotníkov, ktorí sú v karanténe, aktuálne je to 2917 úväzkov zdravotníkov. Zaočkovať sa proti ochoreniu COVID-19 by sa dalo 37% Slovákov. Vyplýva to z prieskumu, ktorý pre RTVS uskutočnila od 3. do 10. decembra na vzorke 1007 respondentov agentúra Median. Celkovo 14% respondentov uviedlo, že sa chcú dať určite zaočkovať, skôr áno odpovedalo na prípadné očkovanie 23% opýtaných. Celkovo 31% ľudí sa určite dať zaočkovať nechce, ďalších 23% má k vakcinácii skôr odmietavý postoj. Zvyšných 9% ešte nie je rozhodnutých. Najčastejšie dôvody, pre ktoré by sa ľudia nechceli dať zaočkovať, sú obavy z vedľajších účinkov vakcíny až 76%, nedôvera voči farmaceutickým firmám 38% či nedostatok informácií o očkovaní 29%. Ďalšími dôvodmi sú obavy z nákazy koronavírusom 21% či obavy z bolesti 3%. Celkovo 19% z ľudí, ktorí by sa nedali zaočkovať, uviedlo, že očkovanie nemá zmysel a ďalších 10% si myslí, že ochorenie COVID-19 je výmysel. Najvyššie ocenenie nemocnica roka 2020 v kategórii štátnych univerzitných a fakultných nemocníc získala fakultná nemocnica s poliklinikou FD Roosevelta Banská Bystrica, ktorá triumfovala 3. rok po sebe. Druhé miesto obhájila ústredná vojenská nemocnica SNP Ružomberok fakultná nemocnica. Tretia sa umiestnila univerzitná nemocnica Martin. V kategórii všeobecných nemocníc obhájila najvyššie ocenenie nemocnica roka 2020 nemocnica AGL Košice Šaca, akciová spoločnosť. Druhú pozíciu obsadila Ľubovnianska nemocnica, nezisková organizácia, a medzi 3 najúspešnejšie všeobecné nemocnice sa po prvýkrát dostala aj nemocnica s poliklinikou Spišská Nová Ves, akciová spoločnosť. Vyplýva to z výsledkov 6. ročníka hodnotenia nemocníc inštitútom INECO podľa vybraných ukazovateľov kvality poskytovanej zdravotnej starostlivosti, skúsenosti, náročnosti diagnóz, spokojnosti pacientov, hospodárenia a transparentnosti za obdobie uplynulých 4 rokov. Slovensko chce väčšinu prostriedkov z plánu obnovy pre zdravotníctvo vyčleniť na výstavbu a modernizáciu nemocníc, ktoré po výstavbe a obnove poskytnú kvalitnejšiu zdravotnú starostlivosť.
Nové a modernizované nemocnice majú totiž zlepšiť aj ďalšie oblasti, kde Slovensko v oblasti zdravotníctva zaostáva, ako včasnosť a dostupnosť záchrannej služby či starostlivosť o duševné zdravie. Uviedli to v utorok účastníci verejnej online diskusie k plánu obnovy, konkrétne generálny riaditeľ sekcie reformnej agendy Ministerstva zdravotníctva Slovenskej republiky Oskar Dvořák a generálna riaditeľka sekcie efektívneho hospodárenia Ministerstva zdravotníctva Slovenskej republiky Iveta Griačová. Hlavným cieľom reforiem v rámci plánu obnovy v oblasti zdravotníctva je zníženie odvrátiteľných úmrtí v Slovenskej republike na priemer Európskej únie do roku 2030 a optimalizovať sieť nemocníc. Ministerstvo zdravotníctva Slovenskej republiky podporí samosprávne kraje a krajské mestá v boji proti COVID-19. Tie sa môžu uchádzať o finančné prostriedky z Európskeho fondu regionálneho rozvoja. Ako informuje rezort, celkovo bude rozdelených 8 miliónov eur. Samosprávy ich budú môcť použiť na nákup ochranných pomôcok a zabezpečenie materiálno-technického vybavenia slúžiaceho na ochranu zdravia obyvateľstva. O príspevok môžu žiadať vyššie územné celky a krajské mestá, ktoré vytvárajú podmienky pre poskytovanie zdravotnej starostlivosti a v maximálnej miere prispievajú k ochrane verejného zdravia. Zabezpečujú napríklad dezinfekciu verejných priestranstiev a ochranné prostriedky, a to hlavne pre sociálne slabších a vylúčených spoluobčanov či vlastných pracovníkov, napríklad v klientských centrách. Súčasná vláda Igora Matoviča v úplnej tajnosti likviduje pojem praktická sestra. V spoločnom vyhlásení na to upozorňujú Asociácia nemocníc Slovenska, Asociácia súkromných lekárov, Asociácia stredných zdravotníckych škôl Slovenskej republiky a Slovenský odborový zväz zdravotníctva a sociálnych služieb. Parlament totiž koncom minulého mesiaca schválil novelu zákona o zdravotných poisťovniach, podľa ktorej od začiatku budúceho roka prestávajú na Slovensku existovať praktické sestry a menia sa na zdravotníckych asistentov. Informovala o tom hovorkyňa Asociácie zamestnávateľských zväzov a združení Slovenskej republiky Miriam Filová. Absolventky stredných zdravotníckych škôl sa tak už nebudú označovať ako sestry, ale len ako asistentky. Súčasná vláda tak opäť ukazuje, že jej na zdravotníkoch a v konečnom dôsledku ani na pacientoch absolútne nezáleží, tvrdia zdravotnícke organizácie. V Novom Meste nad Váhom otvárajú prvú nemocnicu výhradne pre pacientov s ochorením COVID-19. Zdravotnícke zariadenie pomôže podľa ministerstva v poskytovaní zdravotnej starostlivosti v najviac vyťaženom kraji na Slovensku, v Trenčianskom kraji. K dispozícii pre pacientov s koronavírusom je v zdravotníckom zariadení v Novom Meste nad Váhom 60 lôžok. Situácia v nemocniciach si vyžaduje radikálne riešenie, počet hospitalizovaných ľudí s ochorením COVID-19 kontinuálne rastie, museli sme zakročiť vytvorením samostatnej nemocnice pre pacientov s COVID-19, povedal minister zdravotníctva Marek Krajčí. Vláda v stredu na svojom rokovaní schválila COVID-automat, teda semafor, ktorý posudzuje aktuálny stav šírenia ochorenia COVID-19 v krajine a určuje mieru pandemických opatrení s pripomienkou. COVID-automat má podľa Ministerstva zdravotníctva Slovenskej republiky ako predkladateľa návrhu byť návodom na cestu von z lockdownu a postupné uvoľňovanie, keď to bude situácia dovoľovať. Lekár Peter Lipták píše podľa polície na sociálnej sieti v súvislosti s pandémiou koronavírusu zmes bludov a klamstiev. Ako ďalej policajti konštatujú na webe Hoaxy a podvody Polícia Slovenskej republiky, jeho status na túto tému sa dá označiť ako čo veta, to dezinformácia. Lipták mimo iného píše, že spomedzi pozitívnych PCR testov je 90% a viac v skutočnosti negatívnych na živý vírus. Dokonca obrovská štúdia vo Wuhane, kolíske covidu, v máji a júni 2020 preukázala, že z 300 pozitívne testovaných bolo všetkých 300 v skutočnosti negatívnych, teda v 100% bolo preukázané, že nemajú v sebe živý vírus a nie sú vôbec infekční. Takže Číňania zistili 100% chybovosť, falošnosť PCR testov, napísal Lipták. Lekár Peter Lipták na zhromaždení v sobotu 12. decembra v Bratislave vyzýval účastníkov, aby nedodržiavali opatrenia proti šíreniu choroby COVID-19. Takisto rezonoval v médiách, keď stíhanému exriaditeľovi televízie Markíza Pavlovi R. opakovane vystavil potvrdenie o práce neschopnosti, pričom ten sa následne nedostavil na pojednávanie v kauze miliónových zmeniek. Ďakujeme vám za pozornosť pri počúvaní podcastu Medcast News.
Svoje tipy na informácie z oblasti zdravotníctva nám zasielajte na e-mailovú adresu medcast@medcast.sk.